Stalo sa ti už niekedy, že si chcel nejakú ženu osloviť? Videl si ju, ako tam stojí, krásna, niekde na diskotéke, v bare, na ulici, alebo kdekoľvek v meste. No a začal si rozmýšľať, čo jej máš povedať. Je to tak? Začal si rozmýšľať nad tým, ako za ňou prídeš, čo jej povieš, ako ju oslovíš. Ale niečo sa stalo. Začal si byť nervózny. Začal si sa potiť, zmeravel si a vyschlo ti v hrdle. Nevedel si zrazu, čo máš povedať. Všetky tieto negatívne emócie a negatívne pocity sa v tebe začali vynárať z istého dôvodu. Som Michal Kopecký, zakladateľ najpopulárnejšieho slovenského blogu o mužoch, ženách a vzťahoch ako zbaliť.sk. No a v tomto videu ti prezradím veľmi jednoduchú zmenu myslenia, vďaka ktorej tieto pocity zrazu z teba opadnú a ty sa budeš jednoduchšie a prirodzenejšie zoznamovať so ženami. Poďme na to. Musím sa ti s niečím priznať. Tiež kedysi, keď som sa chcel zoznámiť s nejakou ženou a chcel som ju osloviť, mal som presne tie isté pocity. Videl som tam nejakú totálnu 9, 10 a to bolo jedno, ako mala farbu vlasov. Hlavne, že to bola kočka. A ja som zrazu, samozrejme som ju chcel osloviť s tým, že aby som od nej získal číslo, možno aj niečo viacej. A mal som od toho očakávania. V tom momente ale, keďže som introvert, tak začali sa vo mne zbierať rôzne pocity. Začal som byť nervózny, zčervenil som v tvári, začal som sa potiť, potili sa mi ruky. Nevedel som, čo mám povedať, vyschlo mi v hrdle. A mal som fakt strašný strach z odmietnutia. Z toho, že ma odmietne, že ma vysmeje a že nebude reagovať tak, ako si predstavujem. Tiež som mal tieto pocity. Časom som však zistil, že tieto pocity vo mne vyvoláva dosť jednoduchá vec a to bolo práve slovíčko oslovenie. Ja som vedel, že jednoducho musím za tými ženami nejako prísť, ale ja som nepoznal nič iné. Videl som nejakých chlapíkov, ako oslovovali ženy na uliciach, na nejaké naučené frázy, naučené vety. Videl som na to nejaké články, nejaké videá a myslel som si, že to je jediná možná cesta. Ale nechcel som robiť niečo, čo mne bolo nepríjemné, neprirodzené, tak som skúsil inú cestu. Začal som sa s ľuďmi zoznamovať a hneď ti vysvetlím prečo. Oslovenie totižto v tebe vyvoláva, na čo som prišiel, vyvoláva v tebe negatívne asociácie. Vyvoláva v tebe všetky tie nepríjemné pocity. Schválne, keď ti poviem, že by si mal ženu osloviť, tak v momente sa ti začne prehrávať v hlave nejaký film. Začne sa ti prehrávať v hlave, že by si mal za ženou prísť, niečo originálne jej povedať a mal by si ju ideálne rozosmiať, mal by si s ňou sa ďalej baviť tak, aby si od nej získal číslo, pretože to je cieľom oslovenia a mal by si ju potom ideálne posunúť niekam ďalej k rande alebo možno k sexu, ako niektorí teda navrhujú. Takže toto všetko vyvoláva toto jednoduché slovo oslovenie. Je možné, pokiaľ prestaneš toto slovičko používať a všetky tieto negatívne pocity a negatívne asociácie dostať z hlavy von? Áno, dokážeš. Prišiel som na to, že nemal by si ženy oslovovať, ale mal by si sa čo? Mal by si sa zoznamovať. Táto jednoduchá zmena v myslení a v mojom živote, ale aj v živote už mnohých a mnohých chlapov, ktorí odoberajú moje rady, ktorí pozerajú moje videá, ktorí navštívili alebo absolvovali moje prémiové kurzy, tak pochopili, že keď sa budú zoznamovať, tak to v nich bude vyvolať úplne iné asociácie. Pretože keď sa s niekým zoznamuješ, tak ho chceš spoznať. On chce spoznať teba, alebo dávaš možnosť mu spoznať teba. Nemáš do toho nejaké očakávania, že by od toho niečo mohlo byť, ale máš nad tým celým kontrolu a nemáš tam žiadne tie negatívne emócie a negatívne pocity, strach z odmietnutia a prípadne, že čo povedať a o čom sa baviť ďalej. Pretože nie sú od toho tie očakávania. Takže miesto toho, aby si ženy oslovoval na nejaké naučené vety alebo na nejaké naučené frázy a chcel od nich číslo a mal za tým nejaké očakávania a cieľ, tak sa so ženami zoznamuj bezúčelovo, bezcielne. Už len tým, že s nimi budeš baviť, je pre teba taká malá výhra. Potom v ďalších videách, v ďalších materiáloch, či už v rámci tejto série alebo v rámci videí na mojom blogu ako zbaliť.sk, či v mojich bezplatných materiáloch, ako sa so ženami zoznamovať a s nimi komunikovať ďalej v rámci majsterreči.sk, sa už dozvieš, ako s nimi komunikovať ďalej a ako prípadne o nich získať ten kontakt alebo ako sa s nimi baviť tak, aby sa aj oni o teba zaujímali. Ale v tomto videu mám pre teba jednu jednoduchú úlohu. Choď dnes von alebo kdekoľvek a zoznám sa s 3 novými ľuďmi. Ja nehovorím, že to musia byť tie najkrajšie kočky v meste. Choď, zoznám sa s babkou na pošte, choď, zoznám sa
s nejakým chlapom, ktorý je predávač v nejakom tom obchodnom centre, alebo zoznam sa s čašničkou, s bankovou pracovníčkou, s kýmkoľvek, zoznam sa s 3 novými ľuďmi. Prehod s nimi 2-3 vety a nič od toho neočakávaj. Zvykni si na to, že sa budeš s ľuďmi zoznamovať na každom kroku, pretože to je základ k tomu, aby si vytváral okolo seba ľudí a známych, čo ti potom pomôže k tomu, aby si mal sa s kým baviť a mal s kým komunikovať. Takže toto bola chyba číslo 1 v rámci 10 chýb komunikácií, ktoré chlapi najčastejšie robia. A to bola tá, že sa snažíš ženy silou mocou oslovať, čo teda nevedie k ničomu dobrému, maximálne tak negatívnym pocitom. A ty to chceš, predpokladám, keďže sleduješ toto video, robiť jednoduchšie a prirodzenejšie, aby žena nemala pocit, že ju nejako balíš alebo že od nej niečo chceš, ale že sa s ňou bavíš ako bežný, neznámy človek a možno z toho aj niečo bude. To nikdy nevieš. Keď sa ti toto video páčilo, tak sa prihlás na jeho odber kliknutím niekde okolo tohto videa alebo dole pod týmto videom na pridať sa k odberu tohto YouTube kanálu, aby si mal prístup k ďalším podobným videám alebo k ďalším videám z tejto série. Ak sa ti tiež video páčilo, tak chcem ťa poprosiť o láskavosť. Zdieľaj ho so svojimi priateľmi, pretože nikdy nevieš, komu môže pomôcť, komu môže otvoriť oči a komu možno môže zmeniť život. A vďaka tomu mi ho pomôžeš samozrejme aj šíriť. Ak sa zaujímaš bližšie o to, ako zvýšiť svoje sebavedomie, ako sa zoznamovať a komunikovať so ženami jednoducho, prirodzene a s ľahkosťou, tak, aby ťa to aj bavilo to aj ich, tak ti odporúčam navštíviť stránku www.majsterreči.sk, kde získaš prístup k ďalším bezplatným videám a materiálom, ktoré ti už v tomto pomôžu. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.